Je streda 9. december, pripravili sme najnovšie správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić viedol dnes videorozhovor s predsedničkou Európskej banky pre obnovu a rozvoj Odijou Renobasovou a pri tej príležitosti vyjadril očakávanie, že Srbsko bude mať v nasledujúcich 2 rokoch kontinuovaný a najvyšší hospodársky rast v Európe, čo potvrdzujú aj prognózy MMF a Európskej komisie. Spolubesedničke vysvetlil, že Srbsko prijalo dobre navrhnutý balík opatrení hospodárskej pomoci pre ekonomiku a obyvateľstvo v celkovej hodnote 6 miliárd eur, a to ako reakciu na krízu spôsobenú pandémiou koronavírusu, a že začiatkom roka malo Srbsko výborné výsledky, ktoré prispeli k tomu, aby počas následujúcej krízy mohla vláda vyčleniť enormné prostriedky na podporu hospodárstva a obyvateľstva. Odile Renobasová prislúbila pomoc banky v rozvoji železničnej infraštruktúry a prístavov a rozanalyzovali spolu aj možnosť podpory malým a stredným podnikom prostredníctvom dodatočného financovania a poskytovania právnickej pomoci. Premiérka Srbska Ana Brnabičová dnes hovorila s veľvyslancom Poľska v Belehrade Rafaelom Perlom o posilnení spolupráce týchto dvoch krajín. Ako sa uvádza vo vyhlásení vlády, Brnabičová sa vyjadrila, že by bilaterálne vzťahy dodatočne posilnila návšteva premiéra Poľska Andrzeja Dudu, ktorá je naplánovaná na polovicu budúceho roka. Z poľskej strany vyjadrili podporu Srbsku na ceste do Európskej únie, zhodnotili, že zrealizované ekonomické reformy majú dobré výsledky, čím sa vytvorili podmienky na posilnenie spolupráce prostredníctvom investícií a spoločných projektov. Podľa najnovších údajov v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 22 316 ľudí, z nich 7 804 malo pozitívne výsledky. Od otvorenia novej COVID-nemocnice v Batajnici, čo bolo v piatok, kapacita je využitá takmer na polovicu. 390 pacientov tu dostalo adekvátnu zdravotnú starostlivosť, povedala riaditeľka nemocnice Tatiana Adžičová-Vukičevičová, a pozitívne sa zmienila o materiálnom vybavení, hoci zdravotného personálu je aj naďalej málo. Pacienti sú vo vyššom veku, ale aj tridsiatnici. Najmladšia pacientka má len 23 rokov. Lekári preto apelujú na všetkých, ktorí sa chystajú na vianočné návštevy a silvestrovské zábavy, aby sa dobre zamysleli nad aktuálnou situáciou a rizikami. Čo sa týka koronavírusu a našej obce, za posledných 24 hodín v našom okrese pribudlo 35 nových prípadov nakazenia, takže celkový počet pacientov je teraz 729. Dozvedá sa RTV Stará Pazova z Ústavu verejného zdravia v Sriemskej Mitrovici. Oproti minulým dňom je to mierny pád počtu novonakazených, pričom po minulé dni bol denný nárast okolo 50 pacientov, teraz je to spomínaných 35. Aj keď je to dobrá správa, naďalej je potrebné dodržiavať všetky opatrenia. Blížia sa vianočné a novoročné sviatky a epidemiológovia upozorňujú, že návštevy, spoločné oslavy a zoskupovanie sa môže byť veľkým zdrojom šírenia nákazy koronavírusu. Nadjazd na ceste medzi Novou Pazovou a Starými Bánovcami, ktorý bol kvôli poškodeniu od 21. mája nefunkčný, po náročnej rekonštrukcii bol včera ráno riadne spustený do prevádzky. Podľa informácií z verejného podniku Cesty Srbska, práce na oprave poškodených pilierov sú ukončené a doprava sa odvíja už normálne. Pripomíname, že k poškodeniu nadjazdu došlo koncom mája, keď kamión, ktorý na prívese viezol bager, hornou časťou narazil do nadjazdu, čím vážne poškodil nos piliere. Zodpovedný pracovník verejného podniku Cesty Srbska pre RTV Stará Pazova vysvetlil, prečo sa termín ukončenia prác tak často posúval. Podľa jeho slov najprv sa musel vypracovať projekt a zabezpečiť vykonávateľ prác. Práce sa robili priamo nad diaľnicou, preto bola nevyhnutná nadmerná opatrnosť, ktorá tiež spomalila tok práce, a ďalším dôvodom bola statika systému. Nadjazd nemá stredný pilier, museli sa používať opory, čo tiež spomalilo celú opravu. Od včera je teda nadjazd v riadnej prevádzke, čo privítali mnohí šoféri, keďže v blízkosti sa nachádza diaľnica, veľké firmy, sklady, a od zajtra sa očakáva aj prílev nových cestujúcich smerujúcich do novootvoreného Lidlu pri pazovských bazénoch.
Spomenuli sme Lidl. Obchodný reťazec Lidl oznamuje občanom, že zajtra 10. decembra o 8. hodine ráno otvorí svoje dvere pre zákazníkov zo Staropazovskej obce. Novo otvárajúci sa objekt sídli na ulici Cára Dušana 155, a to je pri Pazovských bazénoch hneď vedľa kruhového objazdu. Lidl svoje prvé obchody otvoril v Srbsku v roku 2018 a momentálne funguje 44 predajní po celej krajine, celkovo v 30 mestách. Ponúkajú široký sortiment potravín rôzneho druhu, ale aj ďalší spotrebný tovar a garantujú výbornú kvalitu a dobré ceny. Dávame vám do pozornosti prezentáciu pazovského kalendára, ktorá sa bude konať v nedeľu 13. decembra v Evanjelickom kostole v Starej Pazove, a to hneď po skončení služieb Božích, čo bude krátko po 11. hodine. Podľa slov hlavného a zodpovedného redaktora Martina Prebudilu, v úvode prezentácie sa prihovorí pán farár Igor Feldy, účasť prisľúbila aj predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a v rámci krátkeho programu sa prihovorí aj Katarína Verešová. Po minulé roky sa prezentácia pazovského kalendára konala na Starej fare, ale kvôli aktuálnej situácii ohľadom koronavírusu sa rozhodlo pre väčšie priestory a dodržané budú všetky epidemiologické opatrenia. Po skončení oficiálnej časti bude možnosť pazovský kalendár si priamo na mieste zakúpiť. Cena sa po roky nemení a je to 450 dinárov. Stredisko kultúry Stará Pazova pokračuje s premietaním filmov počas víkendu. 12. a 13. decembra sa bude v kinosále Stará Pazova o 12. hodine premietať animovaný film pre deti Viking Quick a Čarovný meč a o 14. hodine sa bude premietať hororová komédia s názvom Tri pozno. Vstupenka stojí 250 dinárov a vstup je povolený len s ochranným rúškom. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň boja proti korupcii. Tento deň sa oslavuje od roku 2004 ako pripomienka dohovoru OSN proti korupcii na konferencii v Méride v Mexiku. Cieľom je upozorniť spoločnosť na celosvetový výskyt korupcie a na prezentovanie návrhov na jej potláčanie. Na štvrtok meteorológovia predpovedajú oblačné počasie, po celý deň bez slnka. Meteorológovia pripúšťajú aj slabší krátkotrvajúci dážď. Teplomer bude ukazovať od 3 do 6 stupňov, vietor sa utíši a slabšie zafúka zo severu a severovýchodu. Meniny v týchto dňoch oslavujú dámy. Dnes je v kalendári meno Izabela, zajtra Judita. Všetko najlepšie. Ďakujeme, že ste boli s nami až do tejto chvíle. Príjemný zvyšok dňa.